Moje meno je Jirko Blatný a ja som majiteľom vlasového štúdia v Trnave. Bol som oslovený refresherom, aby som porozprával možno niečo o trendoch a čo si o tom myslím. No, toto je Prúsar. Za mňa toto je veľký prusel, ale pruser uh, tie copiky. Rozumiem, že chce experimentovať, že je mladá, že možno mala príležitosť to vyskúšať, ale mne sa to k nej absolútne nehodí, lebo ona je pre mňa také devčatko, také jemné, uh, strašne zl zlatá baba, rozumná na svoj vek, ale toto to mi príde proste také vulgárne. <laughs> Janko Tribula. Vieš čo takto? Ja si ho ináč neviem predstaviť. Fakt, že te, ten jeho účest, t -t tá ofinka a všetko je pre neho podľa mňa tak strašne ikonické, že keby si dal hoci čo iné, tak by to podľa mňa nebolo len tribula. Sima. Sima má štýl. Páči sa mi to, že sa toho nebojí, uh, že uh, chce asi využiť to, že, že je mladá a môže si to dovoliť a nepôsobí to nejako vulgárne alebo zle. Uh, páči sa mi na nej to, že má taký svoj nejaký... Uh, Určený štýl, neviem či, či som správne povedal, ale keď ide napríklad na stage, tak má to premyslené od A do Z, od stylingu, po make-up, po vlasy. Uh, v tomto uh, je to super a chválim ju za to, že, že, sa toho nebojí a že si proste, že, že sa odlišila. Evelyn, toto si presne pamätám, keď zverejnila túto svoju premenu a bol som ohromený z toho. Veľmi sa mi to páči a vždy som si ju chcel predstaviť v týchto medených oteňoch, lebo sa extrémne hodia k jej pleti, k jej očiam. Ona by to podľa mňa nemala nikdy meniť. Marcelka z rúže. Ja som Marcelku česal na jeden projekt, kde sme sa vlastne aj zoznámili. Vždy sa mi páči v, v, v týchto predložených vlasoch, čo som ju vlastne videla aj v televízii. V tých dlhých mi prišla možno viac taká, um, taká dračica, taká sexy, ale zase uh, v, v tomto mikátku, čo má, tak mi príde zase malinko taká devčenská, dieuč, lebo tým, že ona je taká ostrá, tak uh, myslím si, že tie, uh, to, to mikátko ju tak malinko ako keby zjemní. Frederika. Mm. Mne sa nepáči, ako má predložené vlasy. Ja neviem, či je to úpravou, alebo či je to zlým oteňom, ale niečo je tam zle, čo mi proste vadí. A, a zrovna túto fotku, ktorú pozerám, tak o, dokonca vidím tie klipy, alebo to, čím to má predložené, podľa mňa sú to len také tie klipy, ktoré si ráno dáte, večer dáte dole. Takže buď by mala zapracovať na tej aplikácii, aby to možno nebolo toľko vidieť, alebo keď už sa fotím, tak si možno tú fotku upraviť, čak dá sa už v tejto dobe hocičo, aby tie spoje tam neboli vidno a aby to pôsobilo, pekne, no, lebo toto za mňa naozaj nie je pekné. Prepač, ale si super. Ben. Ježiš, to moja kamoška ho miluje. Uh, podľa mňa Ben si môže dať čokoľvek. On si proste môže dať čokoľvek, lebo on uh, to dokáže predať. Mne sa napríklad extrémne páčilo, keď mal aj odfarbené vlasiek, mal krátke také úplne, oh, blond, mne sa to veľmi páčilo, nech má takto dlhé, čo, alebo to afro dlhšie, čo vidíme, nech má zaplatené cropiky, nech je úplne nakrátko. Proste on je štýlový, on, on ide dopredu a on to vie predať. <laughs> no, toto bol môj životný boj. Domča Mirgova. Domču Mirgovu už poznám niekoľko rokov, sme veľmi blízky kamoši, už to nie je taký vzťah, že uh, kaderníka, klient, už je to naozaj že, moja veľmi, veľmi blízka osoba. A uh, ja som Domču vždy videl a ešte stále vidím ako blondinku. Pre mňa je ona tým uh, veľmi jemná, uh, viac taká možno ženská. Tým, že Domču poznám a myslím si, že ona je aj nejakým spôsobom známa aj tým, že tie farby veľmi rada menila, tak ja som sa skôr bránil tomu, že ja ťa dám na hnedo a ty mi o týždeň povieš, že chceš byť blondínka. Hovoríme, OK, poďme do toho a išli sme na to veľmi, veľmi postupne a pamätám si, že keď som mi je to spravil takéto prvé, takéto prvé stmavenie tých vlasov, tak sa mi dal naozaj, že veľmi takú jemnú tú hnedu, že keď za mnou o ten týždeň príde, tak nebudem mať taký problém uh, ju naspäť dať ako blondínku. Ale pozrite sa, ja neviem, koľko už to je. No rok to podľa mňa určite bude, možno teraz v lete. A Domča drží, strašne sa jej to páči. Ja už som si na ňu asi aj zvykol. Ale to, čo jej stále hovorím, musíš byť naličená. Ona chodí na streky, tie už je pomaly ani nechytajú. Prepáč, poviem to na teba. Ale keď ju takto vidím na tejto fotke, tak je to proste pristané. To je jak Simon Kavel pre mňa, palo Habera. Proste Simon má takú prehadzovačku, nejakú knihu. A tak to mi proste príde aj palo, že, že, prečo nie je troška viac trendy, však má vedľa seba, vedľa seba tak sexy ženu, brutálnu ikonu. Uh, nehovorím, že, že, že palo je škaredý chlap, alebo to vôbec nie, ale proste v tých vlasoch však vystrihaj sa viac, buď taký viac šik, však nie si starý. Lucipuk. Mm, super tak ako má vlasy teraz, že, že ich má tmavé, uh, tak mne sa to na nej veľmi páči. Vieš, ak to je? Podľa mňa žena vždy musí dozriať do nejakej farby, aby jej tak sadla a aby vyzerala takto sexy, ako ľudská na tejto fotke. Roni, <laughs> proste toto, uh, čo, čo teraz má to, ja neviem, jak to nazvať, že podfarbenie hnedých vlasov a hore uh, je tá blond. Ja viem, že sa toto nosilo. Ja viem, že Rony má e, nejakú predstavu o tom, že 2000 že akože ide tým štýlom. Rozumiem tomu. Toto nosila aj moja mamina takto, ale pre mňa to nie ani trendy a ani súčasné. Mám ťa rád, počúvam tvoje pesničky, vieš o tom, ale za mňa hnedá. Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Môžem odísť? Nie je hamba a nevyzerá smiešne to, keď má chlapku ty a čo pre boha. Prečo mi to robíte? Teraz som si možno nakašľal do huby ohľadne, ohľadne Rony. Takže toto je taký účest, že fakt taký univerzálny by som povedal. Jak je späť. To, že myslím si, že nikto nechce chodiť na ulici alebo po ulici, ako, na prvé, ako keď ide na prvé svete príma. Verím, že ste si to užili. Uh, ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste vydržali, vydržali až do konca, pokiaľ na to ešte stále pozeráte. Pre vám krásny deň. Majte sa rádi, nerobme si zle, lebo život je príliš krátky na to, aby sme sa nenávideli a šírili negativitu. Ahojte.